Moje meno je Damian, vítam vás pri predstavovaní novej kamery značky Tiandy. Poďme rovno na vec. Je to bulletová kamera s funkciou Starlight, balenie, všetko čo k tomu patrí, hlavne táto praktická montážna sada. Náhradný silika gel, užívateľský manuál. Poďme sa pozrieť, čo sa nachádza vo vnútri kamery. Kamera, ako ste si všimli, nemá žiadny kábel, nakoľko je to cable-free design. Je to výhodné hlavne pri montáži, kedy nemusíte basliť rôzne krabičky, konektory na ukážku. Toto je ten lepší prípad. Často sa stretávame aj s niečím takýmto. To sa vám s touto kamerou nestane. Poďme sa pozrieť dovnútra kamery. To tu zaistené obyčajným jedným malým imbusačikom, ktorý jednoduchým pohybom odaretujeme. Vo vnútri je prechodka na to, aby sa do kamery dostala žiadna vlhkosť alebo iné zvieratka. Opäť jednoduchým pootočením kamery, stesnením sa dostaneme priamo dovnútra, kde vidíte ethernetový konektor, slot na SD kartu, reset tlačidlo, konektor pre napájanie, kde druhá časť svorkovnica je priamo v balení, čiže opäť nemusíte používať žiadne izolačné pásky, nič letovať, to je úplne jednoduché. Dobre, niečo k parametrom tejto kamery. Na to si zoberiem pomocníka. Ako som spomenul, je to kamera s funkciou Starlight, to znamená, že objektív vidí vo farbe až do hodnoty 0,002 luxu. Kamera je vo Full HD rozlíšení pri 30 snímkoch za sekundu. Kamera disponuje naozaj s tým hardwareovým VDR, čiže nie je to nejaké softwarové riešenie, ktoré funguje len na oko, ale naozaj vidíte aj zmenu v obraze. Kamera, to možno na videu nevidíte, je komplet kovová, čiže nie je to žiaden plast, ktorý by časom zožltol, stvrdol, praskol, je to všetko kovové. Funkcia Starlight, obraz farebne v noci, 120 dB VDR. Kamera disponuje protokolom H265, čo je vlastne vylepšený bežný protokol H264 s tým, že asi zhruba, veľmi nahrubo, šetrí asi polovicu šírky prenosového pásma na sieti, a teda aj na disku. Funkcia Tripwire, Double Tripwire, Perimeter, funkcia opusteného objektu, funkcia zmiznutie objektu, funkcia nepovoleného pohybu v vyznačenej zóne, detekcia behu v zóne, nepredpokladaná zmena zaostrenia obrazu alebo zmeny scenérie, nepredpokladaná zmena zvuku obrazu a samozrejmosťou je poje napájanie. V neposlednom rade ešte by som chcel spomenúť funkciu, kedy každú kameru si môžete pozrieť osobitne cez mobilnú aplikáciu kdekoľvek na svete. Podrobné informácie o funkciách videoanalýzy nájdete na stránke www.tiandy.sk, v našich blogoch alebo v ostatných videách, ktoré tiež nájdete na našej stránke. Moje meno je Damian a toto je značka Tiandy.